Minulý rok sa mnohým z vás nesmierne páčili statní Jablonovčania chlapi. Oni si dali názov Korčaškare. Povedali sme si, že určite pochystajú repertoár, ktorý vás rozohreje príjemne, navnadí a pripraví vaše srdiečka i duše na vnímanie toho, čo sme vám vo vzácnej spolupráci trojulistka Spišského svetové stredisko Mestský úrad, Spiskom Podhradie a Spisský Salaš pripravili. Krásne umelecké zážitky, dobrú zábavu, pohodu, veľa nových priateľstiev. Vítajte na 37. Spišských folklórnych slávnostiach.